Tento kľúčina je majster v tom padať na zem. Dan ide akurát robiť backward 3.6 na back a podľa mňa to pretočí. O 50 € to pretočí. O 50 €. Už sa nachádzame vo vnútornom parku Vehiclehal. Tam sú traja inštruktori zadu. Danko, Tomáš, Pitiček a Monča. Pozdrav do videa, Mončo. Super. A dáme si tu nejaké serky. Deti majú obednú pauzu, tady tu opäť nikto není. Tady máme celý vnútorný park iba pre seba. Tady si ho tu ukážeme najprv. Dáme si iba nejaké liny a potom si tam dáme nejaké triky. Tam tak si ho poďme prejsť. Tu je takto drevený funbox. Veľký drevený rádius, tam je spina vedľa toho, bez kopingu. A to je takýto malý rádius s takým step-upom akoby kopingovým. Tam je roh a tam to vlastne končí. A tam je foam pit vzadu, takže tam môžete si trénovať flipy a nejaké ďalšie triky, ktoré by sa báli urobiť na normálnu placku. Dáme si cez funbox bar spin a dáme si na placku triple heel whip najprv. A sa trošku rozjazdíme. Tu si môžeme skočiť do lipa. Skočíme tento corner, ideme sem, v rádiuse a potom revaint, dáme si revaint. Dobrá serka. Túto lineu máme ako prvú danú a teraz sa presunieme na druhú lineu, ktorá ide cez spinu a vlastne keď skočíte spinu naspäť, tak tu máte tento roh. Tam musíte trochu zabočiť, lebo inak pôjdete akoby do steny, no. Tak ideme túto lajničku do spinov. Tak si ho preskočíme. Dáme buttercup. Dáme bar cez spinu. Tak to bola druhá lajna so spinou. A ešte tu môžeme skákať takéto transfery. Akoby funbox do spiny. Takýmto štýlom. A ešte na druhú stranu zo spiny do funboxu. Týmto štýlom. Pôjdem tiež ten flip na placku, ale dáme si 3.6 cez funbox. Tak dáme si tú serku, čo som hovoril predtým. Let's go. Helma, čau, Rick. Dáme si teraz, ukážeme si flip cez roh a tam to trochu grindneme cez ten celý malý rádius. A potom sa pumpnem v tom bangu vzadu, čo je, a dohodím flipito. Tak poďme na to. Hop, hop. Prvý fibo nevyšiel, sa ho trošku zle naklonil do toho, teda tento pokus vyjde už. Let's go. Fibl, bar spin a flip cez roh. Je tam. Dáme si ešte cez ten roh nejaký trik. Niečo s bar spinami by sme tam mohli niečo hodiť. Takže sa otočíme a ideme cez roh dať nejaký pekný trik bar spinový. Tak sa otočím v malom radiuse iba. Fiblom. Môžeme ísť sem, dáme si prvý trik cez roh. Dáme taký klasický bar. A teraz by som tam hodil, že up bar, revaint, bar spin. Bar. A ideme, opopálny revaint bar. Je to tam, na prvý pokus. Pošradíme si tento funbox ešte s tým veľkým zadným rádiusom. Teraz dáme nejaké lajničky tunak. No to ma baví asi najviac. Aj s tým rohom. Tak poďme na nejakú prvú lajničku tunak. Dáme si heel revaint hore. Kopneme. Lipo. Dáme si 1.8 výbar do fakey half cap. Bar spin cez oporoch. Fibl, ešte raz, fibl, backlip, lipo, tu máme fakey kiss grind zastavený, sa mi to nešmykalo. Ďalšia serka. Quad whip z druhej strany, fibl, fibl, bar v radiuse. Dáme teraz whip revaint. Yes. Je to tam. Túto lajničku ideme teraz na prestriedanie.
Takže rozmýšľam, či tam idem. Neviem, že tam proste zamotáme. Dáme si one foot. Invert. Dáme si upper body bend. A neviem čo ďalej. Dáme si rotor na funbox transfer. A sme zase tu naspäť hore. Teraz som skoro skapal. Som skoro sekol zadné koločko o coping. Dáme nejaký poletík, dáme asi bree whip v zadnom rádiuse. Ešte jednou? Tak ideme ešte raz. To sú fotky, ktoré pôjdu na Instagram Scutcampu ako príspevok, takže určite sledujte. A poviem ten bree whip, či poviem tobogan alebo niečo? Ok. Tak ideme tobogan. Pre zmenu. Ideme sa to pozrieť. Ja poď sem z dolu. Asi áno. Bude to lepšie vidno. Fotečka do tretíc, všetko dobré, teraz to vyjde a bude pekná fotka. Tak otočím. Ideme porádnu sérku skúsiť, uvidíme či vyjde. Fuj! Poviem pokus 2, teraz to musí výsť. Skoro som skapal. Full hill? Bude video ze třetího turnusu? Jo. Kemper má práve teraz obed a tak som to natočil, ako vyzerá taký normálny obetunak. Potom sa vám ozývam. Budeme z vonkajšieho parku ešte asi čo natočím, takže be ready. OK, presunuli sme sa do vonkajšieho parku. Z vnútorného ste už videli všetko a máme tu každopádne deň druhý, pretože včera sme sa už išli nájsť na obednú pauzu a potom sme už museli tráviť čas s deťmi, aby sme ich učili nejaké triky. A teraz nachádzame na vonkajšej street plaze, ktorú sme minulý rok postavili. Tam je takýto rozjazd. Všetko sme tu postavili my, respektíve Miky Čapek s ďalšími instruktormi a som tom pomáhal. Takýto boxiček, takýto kicker, 2 bangy, raila a takáto pyramidka, DIY a dáme si nejaké klipky. Tak poďme na to. Tak dáme si prvé triky až sérky, zakemerujeme pitiček a ideme na triky. Ideme na kicker. Monster. Počkaj, čo sme ešte neukázali? Bedničku, na bedničke dám niečo. Áno. To si musím opraviť. Dobře. Co? Tak dáme si pyramidku. Dej tenhle rail. Pozor, kluci. A tady se někdo posral. A teď? Tam dáme hrozný parkerský triky, ale hrozný. Kam běžíš, vole? První trik super whip. Hrozný banger. Co další? Dáme kickle, strip whip, whip rewind, hill rewind. 3 šedé, bridgeko, všechno možný. Tento klučina je majster v tom padat na zem. On rád padá na zem. Parker? A už nemůže. Už nemůžu. A ten výbrven skoro se skapal. Jože. Co teď? Heel rewind, untwist a nějaké triky další. Já ti zadám jeden. Bar twist. Super.
Tak to Bartky udělat. Nezlob si ruku. Jasný. Jsi jel tak 1 km v hodině, ne? Ale dal jsem to. Teď dáme untwist. Finger whip, 3-4 něco. Pojď. Na flat, nevadí. Jo, untwist, dobrý. Ještě tu 3-6, co jsi slíbil. Jo. Takže 3-6. 3-6. Downhill. Tak 3-6. A dáme tam do nějaký bangry. Jsem zvědavý. Nejdřív klasická. Chill banger. Pokročilej banger. Impossible banger. A teď dáme 3-6 double whip. To jo. Dobře. A teď ten double whip ukáž. Teď ten double whip ukáž. Taky? Jo. Já ho nedám. To jo. Ale dobře. Víc pod tebou to toč. Jo. A teraz? 3-6 double whip. First try. V životě. Dobře. 3-6 double whip trošku. Selez. A teď 3-6 whip bar. Teraz dáme 3-6 whip bar. Potom bar hill možná, aby to zakombinujeme. Ta pyramidka je fakt dobrá. A potom vám ukážem tu na kalano, čo tu hrotia. Tam hrotia nové triky, tak pojďme za nimi. Moc velká rychlost. Pozdrav do videa. Nikdo na československé scéně natočil lepší videa. Finger wave. Čo to tu máme? Vypár. Kamaráde. A co teď? Jo, to bridžko jsem tam chtěl dát ještě. 3-6 brý? Ne, jenom bridžko. Bartin. A presuneme se do minirampy za ostatnýma. Nevím, kolik mám percent baterky. 13. Pán Boh pri nás. Klučiny. Dobře. Tady ten se učí bridžko. Wow. Umbrellu. To je ono, dobře. OK, viděli jste vnútorný skatepark, viděli jste vonkajší skatepark, nějaké bangriky tunak, čo jsme dávali s chalánmi a s malými dětmi. Idem sa im venovať. Díky za podporu videa, dajte like, odber, follow na můj Instagram a vidíme se na budoucího videjka. Čus.